Ako sa chceme pustiť do obrany Jeruzalema bez rytierov? Nemáme rytierov. Naozaj? Aké máš postavenie? Som patriarchov sluha. Je to jeden z mojich sluhov. Ty si sa narodil ako sluha? Kľakni. Všetci ozbrojení muži a všetci bojarskopní muži na kolená! Pokľaknite! Neukáž strach pred tvárou nepriateľa. Buď statočný a čestný, nech ťa Boh môže milovať. Vždy hovor pravdu, aj keby ťa to malo stáť život. Ochraňuj bezbranných. To je tvoja prísaha. A takto si ju ľahšie zapamätáš. Vstaň, rytier! Vstaňte, rytieri! Majster Hrobár. Si to ty? Tak ako ty. Iný než predtým. Vstaň, rytier. Za koho sa považuješ? Chceš zmeniť kolobeh sveta? Aj keď z nich urobíš rytierov, nestanú sa z nich bojovníci. Stanú. Almarik. Ak prežiješ, Ibelin je tvoj. Si pánom Ibelinu. To potvrdzujem. Povstaň, rytier. A barón z Ibelinu. Ale je to biedné a prašné miesto.